V rámci oslav 25 rokov trenčianskeho futbalu ste odohrali zápas proti futbalistom AS Trenčín. Ako ste si to užili? Užili sme si to veľmi. Sme spokojní so svojím výkonom, aj keď super nás trošku prekvapil svojou húževnatosťou, ale myslím si, že sme odohrali dobrý zápas. Myslím si, že uhrali sme lepší výsledok ako Podbrezova či Prešov, takže nemáme sa na čo hambiť. My sme si to užili s fanúšikmi a myslím si, že obidve strany sú spokojné a nešlo o víťaza, ale o to, aby sme sa nejako zblížili, porozprávali sme sa. Aj na ihrisku tam bol priestor, takže padali krásne goly na jednej či na druhej strane, takže takéto akcie iba kvitujem. Kto prišiel s touto iniciatívou? Tá iniciatíva bola, ja neviem, podľa mňa tak 5-6 rokov stará z našej strany, ale potom sa na to zabudlo a teraz nás vlastne prekvapil klub. A sme radi, že to prišlo konečne. V druhom polčase ste inkasovali 4 góly. Čím to bolo? Vidíte, aj super má svoju kvalitu, takže tiež máme stále svoje slabiny, takže super bol veľmi dobrý. O motiváciu bolo pred zápasom postarané? Určite áno, motivovali sme sa aj sami, ale každý si chce zahrať proti futbalistom, ktorých sleduje týždeň to čo týždeň. Hovorím, takéto akcie môžeme aj častejšie s fanúšikmi, akurát sme sa bavili, to je jedno či paintball alebo niečo také, proste na trošku odreagovanie aj pre nás, aj pre nich, že vždycky sme spolu išli na zápasy, alebo keď bolo zle, tak stále sme ťahali za ten jeden povraz, takže či je dobré alebo zle, takže stále sú to naši fanúšikovia, my ich rešpektujeme a verím, že aj oni nás. Privítali by ste ešte viac takýchto zápasov? Určite, a chceme sa aj zlepšovať. Videli sme, že nebolo to až také zlé, takže možno o 5 rokov ich aj porazíme.